Dobrý deň, dovolte, aby sme potom Placovi privítali medzi nami Mariana Čambala. Mariana Čambala, čo mohol by som akurát prestať hovoriť, lebo veľa to by stačilo povedať len to meno. A napriek tomu z angličtiny prejdeme na slovenčinu. Ešte vo mne rezonujú dozvuky rozhovoru s Tom Placom, ktorý povedal, keď som sa ho pýtal, že aké má pocit, keď vstúpiť dneska do tvojho fitka, do Čambal Gym, kde sme dneska v Petržalke 20. januára. A gratulujem otvoreniu a držíme palce. A mi povedal zaujímavú vec, aký mal prvý svoj primárny pocit. Bol som šokovaný, citujem Tom Placa, bol som šokovaný, cítil som sa ako v Gold's Gyme, ale oveľa lepšie. Takže bravo, Marian, bravo. Čo by si povedal k tomu, ako sa to rodilo? Viem, že tá cesta bola dlhá, krv, pota, slzy. Mohol by si niečo povedať k tomu bližšie? Tak veľmi pekne ďakujem za tie slova. Ale tak tá cesta, ak si povedal, bola veľmi dlhá v tom, že prvá činkareň Čambal vlastne bola v Jarovciach, kde nám neschválili kolaudáciu, celé sa to naťahlo, veľa ľudí už vlastne neverilo, že vôbec niečo také sa otvorí. Našťastie sa to podarilo tu na Znievskej. Je to úžasná budova, je to veľmi perspektívne, čo sa týka týchto silových športov. Snažíme sa to a budeme sa snažiť to maximálne využiť. Som veľmi rád, že sa mi podarilo, aspoň dúfam, že takú malú Ameriku prenesem do tej Petržalky a že tí ľudia majú z toho veľmi dobrý pocit. Naozaj to ma dosť teší. Bol som tu do 5. rána. Do 5. rána sme pripravovali, takže moc nerozmýšľam teraz, ale hovorím, že veľmi rád som, že bolo tu aj veľa ľudí, veľmi pozitívne ohlasy sú na to, takže teším sa. Super, teším sa ja. Vlastne teraz už nemusíš rozmýšľať, všetko je vymyslené, už len sa dobre vyspať a ísť do toho, nádych, výdych a už aby odpočítavali ľudia, aby odpočítavali dni a začala sa písať teda úspešná história, budúca história Čambal Gymu. Prečo Čambal Gym? Myslím si, že to je dosť jasné. Ja ťa opravím, činkáren Čambal? Činkáren Čambal, ja už som to tak medzinárodne, lebo činkáren, keby sme sa Toma Placa pýtali, že činkáren, tak možno by nevedel, že čo to je, ale od dneska my nepochybujem, že by sme mu to vedeli vysvetliť. Tak chceli sme byť taký slovenský vlastne, už v Jarovciach a môj bývalý spoločník Marian Horvát, ktorého touto cestou aj pozdravujem. Hovorím, tá cesta bola veľmi dlhá, ten názov vlastne nás inšpiroval ešte nebohý Ľudomajor, za čo mu vlastne ďakujem, takto aspoň, že nám vnúkol tú myšlienku tej činkárne, chceli sme mať niečo slovenské, niečo, nejaký názov, ktorý každý tomu rozumie a vlastne hodí sa to aj k tomu menu samozrejme, takže som veľmi rád, že sme to nejako dokázali sklbiť. Takže nová skrátka v internetových vyhľadávačoch, čo? Činkáren Čambal, ideme do toho a teším sa na tie tréningy a dúfam, že trošku ti pohýbame tie tyče a mašiny. Tam už ma začalo, už som chytal vibrácie, ak som videl tam tie kotuče a budem sa tešiť, a keď sa tu budeme stretávať a vlastne veľa ľudí sme tu stretli, ktorí mi hovorili, že sa tešia už na tréningy a vlastne naozaj je tu ten potenciál, že naozaj toto bude tá meka, tak ako to bolo aj propagované na Islapse, že to má tu šancu stať sa naozaj taká tá meka kulturistika, fitness a zdravého životného štýlu v rámci našho teritoria, na čo sa budem veľmi tešiť a možno tu budem až moc často zlatý. Boli by sme určite veľmi radi, keby tomu tak bolo a čas ukáže, no myslím, že sme oslovili dosť veľa ľudí, tak snáď to podržíme tú látku, ktorú sme si dali dosť vysoko. Ja o tom nepochybujem, ako ťa poznám a dlhé roky, dá sa povedať, jedno z najdlhšie vlastne z tejto našej oblasti, tak verím, že sme spolu súťažili. Dobre, pravda není. No. A verím, že to, čo ty povieš, tak to aj sedí a že sa to budeme dlhé roky takto stretávať aj pri príležitostiach, už nám chýbajú len ďalšie mená, prípadne pri nejakých okrúhlych výročiach, ale Tom Plac nie je zlý začiatok, prepáč, musím to... Tom Plac, keď môžem povedať, ja keď som vlastne začínal prvé časopisy, ktoré sa mi dostali nejako do rúk, tak myslím, že to bol nejaký vojenský magazín a na zadnej strane boli vždy nejakí kulturisti a medzi nimi bol Zane, Plac a ešte neviem, kto tam bol.
tak sme si každý hovoril, že ako by sme chceli vyzerať, tak tým som ukazoval na placa, že no asi takto, to by stačilo, takže to bolo začiatky úplne, že to som vlastne začínal cvičiť, takže som veľmi rád, že som takéhoto človeka sem dokázal dostať a s pomocou Evy Kvasničkovej, za čo jej veľmi pekne ďakujem. Uvidíme, no, tak dúfam, že na prvé výročie zase niekoho doneseme, možno aj skôr, neviem. Budeme sa veľmi tešiť.